Takže čo sme menuje Tintin Andrej v dnešnom videu a dneska tu máme knihy, ktoré som mala rada za rok 2024. Predtým, než začneme, chcem povedať, že ja som knihomol, ktorý nejde podľa trendov kníh, ktoré sa vydávajú. Ak to tak smiem správne povedať, mňa kniha musí zaujímať. Neviem, niečo ma na ne musí tak zaujať, aby som si ju proste kúpila. Veľa kníh proste tu nie sú ani známe, alebo ak sú známe, tak sú staré vydania. Zbieram staré knihy. Čiže by som mohla urobiť kľudne zbierku, nie je problém. Môžeme začať. Prvá kniha, ktorú som začala čítať v roku 2024, je Ted Bundy. Na moju obhajobu túto knihu som dostala v roku 2022 na Vianoce, ale dostala som sa k nej až 2024, lebo som proste mala ešte veľa kníh, čo som chcela prečítať. Veľa kníh tu nemám vybraných, ale pamätám si presne, ktorú a ako som kedy čítala. Takže určite je tu Ted Bundy. Ja nemám rada, keď ľuďom hovorím, čo je v tej knihe, lebo veľa ľudí nemá rada spoilery, tak ja vám budem iba hovoriť alebo opisovať moje pocity pri tej knihe, pretože viem, že veľa ľudí je zo spoilerov vytočených, takže ja vám to tu nebudem dávať. Ja si to nechám tie spoilery pre seba. Musíte si tú knihu sami prečítať, aby ste usúdili, či je tak dobrá, lebo veľakrát sa mi stalo to, že mi booktokerky odporúčili strašne veľa kníh a keď som ich čítala, tak absolútne ma nebavili. Mačka, ako fakt. Come on! Budete tu mať mačku v zábere. Vedelo mi strašne, že mi to odporúčili, ja som sa na to tešila, čo je vo vnútri tej knihe a zistila som, že to je absolútna blbosť. Takže nebudem vám hovoriť spoilery, ale aby som sa proste dokecala a pustila sa do toho, do čoho chcem sa pustiť, tak vám poviem, že táto kniha je, iba tak okrajovo vám opíšem. Anne Rule je spisovateľka true crime, čiže vlastne pravých krimi príbehov, ktoré sa reálne stali. A bola známa s Tedom Bundym, boli známi, priam až možno kamaráti by som to povedala. A vlastne opisuje to, ako je dôveroval po celú tú dobu, keď on vlastne vraždil a tak. Čiže viac sa, ak sa zaujímate o true crime, alebo máte proste radi, ja neviem, podcasty o tom, ako ja, alebo dokumenty, tak určite vám radím si to prečítať, lebo viete, čo vám poviem, ako osobne, keď som túto knihu dočítala, tak som si povedala, wow, tie true crime podcasty, nechcem nikoho rozdievať, mám veľmi rada dievčence, ja vás všetky rada sledujem, ale tie true crime podcasty tam nepovedali ani polku toho, čo je v tejto knihe napísané. Čiže určite sa tam dozviete viac vecí, ktoré proste neboli povedané, nevedeli ste o nich a zistili ste to napríklad až teraz a otvorilo vám to ako keby takú bránu do neznáma. Takže určite si to prečítate, ak chcete viac informácií, ktoré sa vám patričným spôsobom sa k vám nedostali pomocou tých true crime vecí alebo tých filmov, či podcastov, či dokumentov. Toto je pre vás. Hlavne ak máte proste radi krimi, thrillery a tak to je určite váš žáner. Ja osobne, ak vám mám byť úprimná, ak vám môžem byť otvorená, ja som napríklad romány a fantasy nemala rada. Ja som proste čítala knihy takéto, ja tu mám proste Menkela, Dimitri Glukovský, ktorý napísal aj Metro, Jonesba, tu mám Gustava Murina, Veronika Totová, čo napísala z Viola Fischerová, teraz tuším, že Viola Stern, tak s ňou vlastne spisovala tú knihu Mengelové dievča. Ja neviem vysloviť, ja sa ospravedlňujem Viole, ja neviem vysloviť jej meno poriadne, neviem, či to čítam správne, ja som to čítala tak, ako mi to znelo správne v mojej hlave, takže sa veľmi ospravedlňujem. Ja čítam históriu, Verne, Exupery, ok, ja som proste, do fantasy som zasiahla až 2022. Musím ruky na stôl, takto vám to poviem, ja som proste do 2022 fantasy nemusela som romány, nechápala som, čo ľudia na tom vidia, teraz už som taká, že už to chápem, už to mám rada aj ja. Jediný román, ktorý som celý život milovala, je Pýcha a predsudok. To bol jediný román, ktorý som absolútne zbožňovala. Alebo Anu zo zeleného domu ešte. Tu mám všetky 3 knihy tunak, ale v starej verzii. Ja vám všetko ukážem, ale ideme ďalej. Ďalšia kniha, alebo taká trilógia, lebo ako som povedala, 2022 som mala knihu, fantáziu, ktorá ma dostala do deja fantázy a
Dodnes je to moja obľúbená trilógia, pretože to nie je úplne bežná fantázia. Ty čo tu robíš, prosím ťa? Nie je to úplne bežná fantázia. Krutý princ, perská saga, takže Krutý princ ma dostal do tohto deja aj z Ruky na stôl, 4 mŕtve kráľovné od Astrid, teraz si nepamätám jej druhé meno, od Astrid sa stalo mojim... Ja tú knihu zbožňujem, to bola absolútne dokonalá, brutálna kniha. Ja som dovtedy mala max rada žáner dystopia, ako je Hunger Games, alebo celá Divergencia, celá séria. Som dokázala jedine to prekusnúť, pretože ja, ako vravím, ja som tú fantáziu proste nejakým zvláštnym spôsobom som ho nemusela. OK, ale teraz proste ako som sa dostala k tomu Krutému princu, mne to kúpila moja sestra, lebo som to videla na TikToku a povedala som si, dobre, dám tomu šancu. Lebo mne to nebolo prezentované ako romanca alebo tak, ale skôr ako politická fantázia. A preto som do toho išla. A keď vám poviem, ako moc som sa zamilovala do Holly Black, jej písaniu, jej pohľadu na to všetko, ja som mala absolútne. Keďže mňa zaujíma folklór, tak proste všetko to jedno sa mi spojilo. Politika, folklór, intrigy, dosadzovanie na trón, plus fantázia, trošku romance sa mi spojilo do jedného tohto a ja si musím uznať, ja som sa do toho absolútne zažrala takým spôsobom, že som tú knihu prečala za jeden deň. OK, veľa ľudí má problém s tým, že teraz sa to prezentuje proste ako román a romantázii. To není pravda, OK? Musíme proste si sem sadnúť, byť k sebe úprimný. Perská saga není úplne romantázii. Politická fantázia. Maximálne v tej niekde ku koncu druhej časti tej série a tretej časti už tam je viacej romance, ale úprimne, keď vám musím povedať, je to skôr o tej politike, o tom dosadzovaní, o tých intrigách, o tom dvore. Takže určite ja vám to nebudem prezentovať ako romancu, aj keď veľmi mám rada Judea Cardana ako Ruky na stôl. Išla som na Humbug Fest kvôli Holly Black minulý rok, OK, Ruky na stôl. A čím som sa chcela dostať? Keď 22 som prečítala Krutého princa a ja som dovtedy v roku 2023 nemala druhú a tretiu časť. Nemala som ukradnutého dediča a keďže minulý rok prišiel The Prisoner's Throne, tak som nemala ani to. Ale keďže som veľmi šikovná a ja vlastne nechcem darčeky na Vianoce, ani darčeky na narodeniny, neviem, pošlem proste knihu, ktorú chcem, alebo keď nechcem knihu, tak nech mi dajú proste peniaze, aby som za tú knihu kúpila. Ja proste nie som úplne na tieto darčeky, OK, ja rada obdarujem ľudí, ale proste kúpte mi jednu knihu, ja budem spokojná, ja som ako decko, keď to vidím pod tým stročekom, OK, ja som dospelá baba, ale chovám sa ako decko, keď mám knihu. Tak ja som dostala prakticky, 2023 som dostala pod stromček Krutého kráľa, Kráľovnú ničoho, Ukradnutého dediča, lebo to boli vlastne ako keby knihy, ktoré proste k tomu boli do toho daného roku. Nepočítam, že ako sa proste Cardan naučil mať rád príbehy, to mám tu tiež by the way, ale o tom potom. No tak to som si potom na začiatku roku 2024 prečítala. Potom som zistila, že má Vince The Prisoner's Throne, to vám potom, ale ešte dovtedy som si vlastne objednala to, ako sa Cardan naučil vlastne mať rád príbehy, no Elfhamský kráľ, ako sa naučil mať rád príbehy, to som si tiež prečítala minulý rok, to je absolútne nádherná ilustrácia všetko. Je to vlastne chvíľ z pohľadu Cardana, ak by ste chceli vedieť. Vlastne prečo ho konal, ako konal, je to absolútne brutálna kniha a určite The Prisoner's Throne, ja som si ho kúpila predtým, než mal byť úplne vydaný. Ja nechápem, ako sa to stalo, že proste ho dali. Ja si pamätám, že oni vraveli, že ho budeme mať až v máji, ale keď som videla tú anglickú verziu už u nás vo februári minulého roka, ja som bola my now, give me that shit. To som bola. Ja som neobhľadala, nevidela klapky na očiach, moje to bolo. Hneď ako som ho dostala v ten večer, už som čítala ako pošahaná. OK, nevinte ma, ja som proste tú knihu absolútne zhltla som ho za jeden raz. ACOTAR. Ja som minulý rok čítala The Court of Thorns and Roses. To je jedno. ACOTAR som čítala minulý rok 3-krát za sebou, pretože ja som ešte nemala dokončenú tú celú sériu, tých 5 kníh.
Ako sú 5 knihy, ale vlastne sú iba 4 knihy, keď to tak zoberieme prakticky, lebo The Frost and Starlight je vlastne ako keby spojené so Silver Flames. Kto nevie, tak to som povedala aj Sarah J. Maas 4-krát. Povedala som prvýkrát 3-krát, ale to som sa pomýlila. 4-krát som ho čítala, lebo som si uvedomila, že som ho ešte čítala v máji, pretože mi práve v tú dobu prišli ešte ostatné knižky. Som tu dostala na Vianoce, ja som to odtedy tiež čítala veľakrát za sebou, pretože ma to bavilo a stále som nevedela pochopiť, čo henta vidí na Tamlinovi, ale viete čo, ja ho nesúdim. Ja som lutovala pre Luciana, OK? Ja by som ti vedela napísať úvahu o tom, čo všetko urobila zle a pýtať sa vás, aby ste mi odpovedali k tej úvahe. Pokázané kolienko, toto ľavé. Takže ja neviem, ako ho mám správne usadiť. Takže keby som sa tu mrvila, presadzala stále, ja sa vám ospravedlňujem, ja som mala úraz v decembri. Celý Akotár, celú tú sériu, všetky tie knihy. A musím vám uznať, že Nesta Archeron je nepochopený charakter, lebo teraz budem trošku spoilerovať, ale Nesta má strašne veľa traits, čo mám ja. Ja viem, teraz si u mňa ty si potom kráva! Hej, ale nie, není o tom, ako by som to povedala, ako som povedala vlastné slova aj mojim sestram, aj mojej sestrnici, ktorá to čítala, alebo ktorej som vravela o tej knihe. Ja proste poviem to, že Nesta je nepochopený charakter a není o tom, aby ste ospravedlňovali všetky jej chyby alebo všetko to, čo zle spravila, pretože to není ospravedlniteľné, ale ide o to, že aby ste rozumeli jej charakteru, prečo to urobila, ako to urobila, mať to kritické myslenie, pretože veľa ľudí, keď to číta, tú knihu nemá kritické myslenie. To je to najhoršie a potom idú skákať do ľudí, ktorí Nestu majú radi napríklad. Ja mám Nestu rada preto, lebo veľmi odráža mňa ako človeka, pretože bohužiaľ, keď to tak musím povedať, ja som to už spomínala aj na mojom TikToku jednom, že ja mám strašne taký ten problém, že ja sa nerada otváram ľuďom, mám málo kamarátov, ťažko si hľadám ľudí, ktorí mi rozumejú. Kedy si som veľmi skakala do mojich vlastných sestier, čo ma veľmi mrzí, ale oni to vedia, že ma to mrzí a aj som urobila nejakých mojich charakterov, osobný development. To je to, že veľa ľudí nevie pochopiť to, že veľa ľudí má Nestu rado preto, lebo sú Nesta, alebo ja nemusím Elaine, ona je moc taký people pleaser a ja to nenávidím, ja som proste nie people pleaser a môj úplne, že rovnaký charakter trait, čo ja mám spoločný s Nestou, je, že ti poviem všetko na rovinu do očí, ako to cítim, bez strachu, absolútne sa ti dokážem pozrieť do očí takto a povedať si tvoj rúž je úplne škaredý, mala by si ho zmeniť. Ja viem, že veľa ľudí to ublíži, ale radšej vám poviem pravdu, aby ste to vedeli než vám to niekto vysmeje do očí, aby ste to zmenili, pretože veľa ľudí klame do očí druhým, aby proste boli pleasers, to mi príde proste Elaine, to je Elaine. OK, Feyre, ja mám s Feyre takú zvláštnu situáciu, nie, že ho nenávidím, ani že ho mám úplne rada, ja som na takej tej... Je to o tom, že čo ona v tej knihe urobí. Ja neviem, ako to opísať, ale ja nie, že by som fakt, že Feyre buď milovala, alebo nenávidela. Proste Feyre má u mňa takéto neutrálne. Áno, neutrálne stanovisko. Nenaserie ťa to, ale zase úplne by som nepovedala, že je to úplne najhoršie. Láska na dvoch kolesách. Pána Beka, ja vám poviem, že moja sestra ma strašne influencovala, to je jej najobľúbenejšia kniha. Ja som nechápala, čo na nej vidieť, lebo zaprvé nemala som rada romantiku, hej, do tej doby. Ale videla som ho na knihbote za 32 centov a ešte jednu som tam videla za euro 42. A keďže moja sestra tú knihu mala kedysi iba požičanú od kamošky, potom ju ho vrátila a už ho nemala, ale furt o nej básnila, tak som si povedala, dobre, tak aj ja si to objednám a chcem vedieť, že o čom to je. Tak ja vám poviem, že som tú knihu zhodla za 2 dní, pretože som už čítala cez prácu. Keď vám poviem proste, že tá kniha ma tak chytila, za prvé rýchlo sa čítala. Má veľa akože tých kapitol, ale rýchlo sa čítala, pretože tie kapitoly sú krátke. OK? Ale veľmi dobre napísaná. Z pohľadu mladého človeka v mojich rokoch, tak by som to povedala, ktorý sa potrebuje hľadať a nevie, kde má ísť, alebo nevie, ako sa nájsť. Takže to je určite niečo, čo musím uznať na tej knihe, že je fakt dobre napísaná. Musím uznať, že Enia Ručková sa stala jedna z mojich obľúbených slovenských autorov. Ja nenávidím slovenských autorov. Je málo autorov slovenských, ktorých mám veľmi rada a ktorí vedia podľa mojich
slov dobre písať. Enia Ručková sa stala jedna z mojich najobľúbenejších slovenských autorok. Plakať som si zakázala. Túto knihu som dostala na moje 18. narodeniny roku 2021. Ale ešte som ho do roku 2024 som ho vôbec nečítala. Musím uznať, ako to povedať, nie je to úplne najlepšia kniha. Zase, keď to mám povedať, keď to mám urobiť takého pohľadu ženy, ktorá sa snaží vybudovať a snaží si niečo dokázať a nechce byť riadená svojou minulosťou ani ničím hocičím takým. Snaží sa prebojovať, urobiť si to hlavy poriadok, proste byť niekým, tak je to úplne dobrá a dokonalá kniha napísaná. Aj keď Filip ma nasral, ok. Filip. No. Potom k nej je druhá časť a to je Plakať je dovolené, je to vlastne dvojlógia. Tá dvojka ma o trochu viac bavila. V prvej jednotke ma sral Filip a v druhej jednotke sa mi celkom už viac aj pozdával. Aj keď ja mám stále na toho človeka svoj vlastný názor a nemusím ani Eriku, čo je kamarátka Rosie. Je to také, že mám fakt rada iba tú Rosie, lebo je to taký charakter, ktorým sa dokážeš nejakým spôsobom nejakej tej úsekovej línii najviac stotožniť, takže asi tak. Lucia Orlíková sa stala tiež jednou z mojich dobrých a najobľúbenejších autorov Slovenska. Dominik Dan. Takto sa kláňam Dominikovi Danovi. Ja som fangirl Dominika Dana x milión tisíc rokov. Ja milujem Dominika Dana. Ja som milovala, keď sme sa učili o detektívnom žánrovi alebo proste kriminalistike a tak a proste tam boli jeho knihy. Červený kapitán, jeho písanie, to ako vás vcucne do deja, no neopísateľné. Je tam zakomponovaný troška humoru toho suchého, ktorého mám ja rada, čierny humor, ktorý milujem. Dominik Dan je proste podľa mojej chuti ako autor. Dominika Dana sa nebojím čítať pred mojou rodinou nahlas a veľakrát sa smejeme na jeho humor, takže Dominik Dan. Vianočná nadielka, klobúk dole, milujem. Hanzelovi som sa priblížila normálne takto. Hanzel je super, Kuky ma rozosmieval celú dobu, takže fakt mám veľmi, veľmi rada toto a prípad troch vražd, alebo troch vražd, viac menej troch vražd, absolútne brutálny a tá kombinácia, že ako vianočná nadielka úplne to vystihla celú tú knihu, pretože bohužiaľ sa to dielo všetko na Vianoce a jeden deň pred Vianocami. Ale zvládlo sa to všetko do konca dňa, takže ja som úplne že spokojná a mňa tá kniha veľmi bavila, takže určite ak budete chcieť nejakú vianočnú knihu s naddychom tajomná vraždy a tak, určite si skúste Dominika Dana Vianočná nadielka, aby ste mali cez vianočné sviatky čo zhutnúť a prečítať. Pretože táto séria od tejto slovenskej autorky by mala získať, ja neviem, Nobelovú cenu za to, ako napísaná, pretože Dedička rúže, čože trilógia, Dedička rúže a Zlodej tulipánov, ktorých mám zatiaľ, a to je od Majky Dany Hellovej. Táto dark romanca je... Zhltla som to. Moja starka sa na ňu pýtala, na tú knihu, ok, lebo sa jej strašne páčila. By the way, moja starka sa pýtala na túto knihu hore, dve knihy a chcela ju. Normálne ona ho odo mňa prosí už od leta. Ja viem, starka, to by si neprežila toto čítanie. A je to absolútne brutálne, ak chcete dark romancu, alebo ste oficiálne fanúšik dark romance, Dedička rúže je pre vás ako vyšité. Ja som tomu nedávala šancu, ale mne to moja sestra kúpila na Vianoce 2023 a ja som si povedala, no dobré. Tak ja si to, ako som prešla Dedičku rúže, tak som si okamžite išla kúpiť Zlodeja tulipánu. A keď som zistila, že tretia kniha má byť až 2025, tak som bola asi takto. Na čo ma pristáte? Chápeš? To som bola úplne ja. Trumpety a potlesk pre štvrté krídlo a železný plameň. Dobre, musím sa vám priznať, túto knihu som nečítala prvýkrát, ja som ho už čítala anglicky na Kindle v roku 2023 a 2023 som ho dostala aj pod stromček ako vydanú v slovenčine s tou peknou oriesku. No, keď sa musím priznať, že sa to stalo, že to je moja obľúbená kniha, už mám prečítanú niekoľkokrát. Nechťa som mu vyspoilerovala aj s dvojkou mojej kamoške, ktorá to ešte nemala dočítané, skoro ma zabila, ale nepovedala mi, kde je presne v tej knihe. Ja som ako mohla vedieť, čo jej mám povedať.
Preto to nerada hovorím, čo je v tej knihe, lebo ja proste nechcem vyspoilerujem, ľudia ma tu idú dovodať. OK, ospravedlňujem sa, ja už nič nepoviem. Psia cesta a deň po dní. Psia cesta. Počúvate, kto napísal túto knihu? Bruce Cameron. Väzenie na 20 rokov pre moje emočné bolesti, pretože ja vám poviem, ja som revala ako detsko. Som povedala deň po dni. Absolútne brutálne napísané. Ja som si to kúpila vlastne z mojou kamoškou na tom Humbug-feste. Po dní som išla deň po dni. Ja vám ukážem, ja mám celú prižanú. Strašne veľa ľudí na ňu nadávalo, že to je vraj taká zvláštna kniha, ale ja, ako vidíte, ja som bola precízna, ja som si ju celú prečítala, musím uznať, že ma veľmi bavila. To bola... Ja som tejto autorke dala prvýkrát šancu a musím uznať, že pochválim. Páčila sa mi tá kniha, páčil sa mi ten nápad s tým kalendárom. Dokonca aj moja sestrica, ktorá není knižný fanatik, ale má nejaké knihy, ale nie je úplne že knihomol, tak povedala, že to je jedna z najgeniálnejších kníh, ako kedy videla spravenú. A ja sa musím priznať, že áno, lebo toto kniha určite bude mojich top kníh na Vianoce. V pláne mám ešte urobiť, že knihy, ktoré som čítala za rok 2023, pretože tých bolo najmenej, ale proste sú také moje knihy, ktoré ma formovali nejako do tohto momentu, do týchto rokov, ktoré mám, že 2 roky dozadu, čo som si obľúbila fantázii a chcem vám vlastne ukázať nejaké tie knihy, ktoré tu vyformovali. Je ich málo, by the way. A určite chcem ešte natočiť vlastne tie knihy za toto 3 mesiace. Môžu mi teraz ľudia písať? Zatiaľ sa s vami lúčim. Užívajte života. Vaša Tintin. Bye!